Je tu toho kvantum. Tu máme tie nové sita od Guru. Kovové. $39,90. Zelf. Keď si môžete pozrieť, tak tento je proste dačo neuveriteľné, aké tenké to je. Krása. Že pôjdeme postupne. Mám tu 9 feeder, 10 feeder, 11 feeder, 11 feeder distance, 12 feeder a 12 feeder distance. Takže ukážeme si ich postupne. Úplne, že tak ako vraveli, ten blank je úplne tenučký. Desať, 11. Čo sa týka tohto distance feeder 12, ako fakt je pevný. No mne osobne na ňom vadí hrubka toho blanku. Ale je to môj taký subjektívny názor. Viem, že sa dajú robiť aj tenšie paličky, tenšie blanky, no ale čo sa týka spracovania, neviem, či to vidíte, ale ten vzor, je to krása. Je to krása, čo vám poviem. Očka. Čo sa týka 9-stopového, tak tu je o niečo menšie očko ako v týchto dvoch, to sú 10. Ale myslel som si, že nie, 10 a 11. Tak áno, tak potom správne. 10 a 11 majú rovnaké tieto očka. Prvé. A 11, táto je 11 klasický feeder. A distance feeder, toto, tak má očko väčšie, alebo respektíve by som povedal, že očka sú rovnako veľké ako 12. Takto si to môžeme porovnať a uvidíte. Sú rovnako veľké tie očka. Že 11, 10 a 11 majú rovnaké očka, čo sa týka klasického feedru. A rozdiel medzi 11 a 11 distance sú očka o veľkosti 12 fitovej palice. Čiže tu máme 12 fitové palice. Táto je 11 distance feeder, táto je
12 fitový feeder a toto je 12 fitový distance feeder. A všetky onočka sú rovnaké. Takže to by mala byť výhoda toho 11 fitového feederu. Distance. Jo. Ukážem vám akciu. Tu máme, neviem, či to uvidíte, či mi zaostrí kamera, asi nie, že 11. Fakt je tá akcia je super. To bola 9. Tuto máme 10. Toto by som povedal, že je taký vlačnejší prúd na takú bielú rybku. Taká mäkšia palica. To je klasický feeder 330 11 feet. A tu už cítiť tú tuhosť toho blanku. Toto je niečo také, čo ja potrebujem. Alebo respektíve čo zháňam. A je pevnejší, určite je pevnejší od Engage. Klasický Engage. Distance feeder, už o tom nemusíme ani tralala. Ten je úplná pecka. To je 12 feet, klasický feeder. A 12 feet distance feeder, to už je mega palica.